Dobrý deň, dnes si predstavíme špeciálne minerálne hnojivo Cererit Hobby Gold. Jedná sa o univerzálne kompaktované hnojivo, ktoré je svojím zložením vhodné do okrasnej záhrady, k zelenine alebo aj k ovocným stromom. Keďže sa jedná o bezchloridové hnojivo, je vhodné na prihnojovanie rastlín, ktoré sú inak veľmi citlivé na chlór alebo chloridové hnojiva. Ideálne zloženie NPK 13, 6 a 14 zabezpečuje až o 22% lepšie využitie živín rastlinami. Ako môžete vidieť, granulky sú pevné, rovnomerné, nerozpadávajú sa a keďže sa jedná o kompaktované hnojivo, je jasné, že v každej jednej granulke sa nachádza rovnaký pomer živín, čo pri aplikácii spôsobuje, že nemôže dojsť k prehnojeniu jednou zložkou. Jednou z výhod tohto hnojiva je to, že je úplne bezprašné, čo ocenia hlavne záhradkári, ktorí aplikujú hnojivo pomocou posypových vozíkov alebo rozmetadiel. Vhodný na základné hnojenie aj prihnojovanie počas celej vegetácie a vďaka zvýšenému obsahu draslíka podporuje vyzrievanie a vyššiu cukornatosť plodov. Aplikácia Cereritu Hobby Gold je úplne jednoduchá. Rovnomerne rozsypeme na povrch pôdy, primerane a jednoduchým zapracovaním do pôdy ho dostaneme presne tam, kde chceme. Ukončíme tento proces poriadnym zaliatím. Pre záhradkárov, ktorí preferujú hlavne aplikáciu hnojiva zálievkou, máme pre vás aj Cererit Gold v tekutej forme. Želáme vám veľa pestovateľských úspechov. Viac informácií nájdete na našej internetovej stránke alebo na Facebooku.